Pred chvíľou si spomenul, že ťa niektorí pastori pozvali kázať do svojich cirkví. Za tie roky si musel navštíviť pomerne veľa cirkví. Však, aká bola celková situácia v cirkvách, ktoré si v posledných rokoch videl? V priebehu rokov som navštívil mnoho cirkví, či už ako kazateľ, alebo ako návštevník, a bol som svedkom mnohých vecí v materiálnej aj duchovnej rovine. Všade, kam som prišiel, alebo kde som kázal, som videl ľudí, ktorí, hoci boli v kostole, na mieste, ktoré by malo byť plné svetla, boli hlboko ponorení v temnote a zúfalo svetlo hľadali. Náboženský svet mal toto svetlo mať a poskytovať ho, ale neposkytoval. Počas pandémie v roku 2020 sa mnohé kostoly zatvorili a na zhromaždeniach sa zúčastňovalo oveľa menej ľudí ako predtým. V tom čase som bol v cirkvi, ktorá mala len asi 50 členov. Mnohé z našich kázní sa zaoberali tým, ako žiť pred Bohom čestným životom. Ale mnohí zo zhromaždenia o tom nechceli ani počuť. Chceli počúvať veci, ktoré by lahodili ich ušiam. Ja by som nikdy nekázal také kázne, ktoré by sa len snažili ľuďom zapáčiť. Postupne sa počet ľudí v cirkvi začal zmenšovať. Aj iné cirkvi spustli. Niektoré cirkvi, v ktorých som zvykol kázať a ktoré kedysi praskali vo švíkoch, zostali takmer prázdne. Pýtal som sa pastorov, kam všetci zmizli, a oni si len vymýšľali výhovorky, aby ma odbili, no v srdci som vedel. Bolo to preto, lebo ľudia už necítili prítomnosť Ducha Svätého, ich duch nebol sítený a zvedol. Veriaci, ktorí odišli, mi povedali: neustále dookola počúvame to isté posolstvo. V cirkvi vôbec nič nezískavam, takže je to pre mňa len strata času. Áno. Veriacim však nechýbal fyzický chlieb, ale duchovný pokrm, Božie slová. Nedostávali zaopatrenie života, pretože duchovné zaopatrenie môže pochádzať len z chleba života. Amen. Náboženský svet stratil dielo Ducha Svätého. Mnohé kostoly sa zatvorili a veriaci sa rozprchli. Bolo to ako hladomor. Keď sa minie jedlo, ľudia nevyhnutne pôjdu hľadať miesto, kde je obilie. Áno, brat, máš pravdu. Je veľmi rozšíreným a nevyhnutným javom, že náboženský svet stráca dielo Ducha Svätého a pustne. Že niet čo kázať a niet cesty, ktorá by sa dala nasledovať, že sa kostoly zatvárajú a veriaci sa rozprchajú. Predpokladám, že tvárou v tvár tejto situácii si ako kazateľ musel byť veľmi znepokojený. Pokúsil si sa niekedy urobiť niečo, aby si túto situáciu zvrátil? Ak Duch Svätý opustí človeka, cirkev alebo národ, potom sa tento človek, táto cirkev alebo tento národ ocitne v temnote a pustote, bez nádeje a bez pomoci. Takže nikto nemôže zmeniť Božie konanie. To môže len Boh. Amen. Preto som nemal moc zvrátiť túto situáciu a nemohol som ani vytiahnuť cirkvi z temnoty a pustoty, pretože potrebovali dielo a osvietenie Ducha Svätého. Áno. Chápal som však, že ak človek, cirkev alebo národ činí pokánie a vráti sa k Bohu, potom sa nad nimi Boh určite zmiluje a udelí im milosť, zhovievavosť a osvietenie. Preto mi nezostávalo nič iné, len vyučovať ich Božie slová, aby mohli výjsť z temnoty a pustoty a prijať osvietenie a požehnanie Ducha Svätého. Dúfal som, že toto osvietenie im umožní vrátiť sa k Bohu a kráčať po ceste, po ktorej by mali, aby sa nad nimi Boh mohol opäť zmilovať a uskutočniť to, čo môže uskutočniť len On. Áno. Amen. Preto som uvažoval o tom, kedy sa Pán Ježiš vráti. Pozrel som sa na úryvky z Biblie, ktoré prorokujú Pánov návrat. Amen. Pretože ako sa blesk objavuje na východe a žiari až na západe, taký bude aj príchod Syna človeka. A o polnoci sa strhol krik.
Hľa, ženích prichádza, výjdite mu v ústrety. Nikdy som však nedokázal prísť na ich skutočný význam. Ako mnoho ľudí, aj ja som si v tom čase myslel, že to odkazuje na Ježiša zostupujúceho na oblaku. Modlil som sa k Pánovi, ale Pán ma neosvietil. Z Božích slov som však vedel, že na to, aby sme vstúpili do Božieho kráľovstva, musíme dosiahnuť svetosť. Vedel som, že mám od svetosti ďaleko. Uvedomil som si, že hoci som prijal Pána Ježiša, neznamenalo to, že budem môcť v budúcnosti vstúpiť do Božieho kráľovstva. Pokračoval som v štúdiu Biblie a hľadal odpovede na tieto tajomstvá v nádeji, že sa konečne oslobodím od svojich starých hriešnych zvykov. Napríklad, zvykol som sa rozzúriť, pretože ma iní nepočúvali alebo neurobili to, čo som im povedal. Nenávidel som sa za to, ale nedokázal som to vyriešiť. Áno, všetci máme takéto skúsenosti. Jasne si uvedomujeme svoj hriech, no stále ho nedokážeme prekonať. V jednej cirkvi som stretol pastora, ktorý navonok pôsobil veľmi zbožne. Neskôr som však narazil na jednu sestru a spýtal sa jej, prečo už tú cirkev nenavštevuje. Povedala mi, že ten pastor sa s ňou pokúsil nadviazať nevhodný vzťah. Keď som bol mladší, vždy som veril, že pastori sú úprimní a že budú vždy verní Bohu. Neveril som, že by pastor mohol mať nečisté myšlienky, alebo že by mohol byť pomaly pokúšaný satanom, zanechať Boha a zísť z cesty. Už vôbec som si nevedel predstaviť, že by robil veci, ktoré sú v Božích očiach zlé. Ale čím dlhšie som zostával v cirkvách, tým viac špiny som videl. Videl som, ako sa títo pastori pred Bohom správali nevhodne a nešlo len o to, že nekázali pravdu. Ešte viac ma šokovalo, že zámerne zneužívali svoje postavenie na to, aby z veriacich mámili peniaze a naplnili si vlastné vrecká. Páni, áno, takéto veci sa určite stávajú často. Mohol by si nám uviesť zo pár príkladov? Spomínam si, ako som raz na jednom evangelizačnom zhromaždení v kostole na Floride, kde boli tisíce veriacich. Videl staršie sestry už skôr počas dňa na vlastné oči plniť malé fľaštičky vodou. V ten večer evanjelista V. povedal, že každému, kto daruje $50, dá fľaštičku tejto svätej vody z rybníka Betesda. Naznačoval tým, že voda pochádza zo svätej zeme v Izraeli. Neskôr som zistil, že tá voda bola z pastorovho vlastného bazéna. Svoj bazén premenoval na Betesda. Tiež som bol osobne svedkom a potvrdil mi to aj brat, ktorý s pastorom býval, že keď niektorí veriaci pri milodaroch na bohoslužbách použili šeky, evanjelista V. si tajne zapisoval názvy spoločností, adresy a osobné mená zo šekov. Potom si počas zhromaždenia na ďalší večer zvykol zámerne vyberať tých, ktorí vyzerali bohato. Zvykol sa postaviť na pódium a predstieral, že počuje Boží hlas alebo prijíma zjavenie od Boha. A presne vymenúval osobné údaje darcov z predchádzajúceho večera, tvrdiac, že to bolo volanie od Boha. V nádeji, že ich prinúti obetovať veľké sumy v hotovosti, napríklad 1,000 alebo dokonca $5,000. Tiež hovoril, že Boh ich dar 100-násobne rozmnoží. Čože? To je jednoducho nehorázny podvod. Je mi veľmi ľúto tých veriacich, ktorí boli oklamaní. Títo veriaci úprimne verili v Pána už roky a obetovali mu peniaze, ktoré si s námahou našetrili, no nakoniec sa ich zmocnili pastori. Dúfali, že si vypočujú lepšie kázne, príjmú zaopatrenie života a nakoniec vstúpia do Pánovho náručia, budú spasení Bohom a pozdvihnutí do nebeského kráľovstva. Nevedeli však, že ich pastori nie sú schválení Bohom. Boli chamtiví, nehanební a ambiciózni. Poškuľovali po peňaženkách veriacich
držali veriacich pod svojou kontrolou a pevne zvierali ich duše, aby ich so sebou stiahli do pekla. Ako by toto mohli byť pastieri schválení Bohom? Očividne to boli živí démoni, ktorí jedia ľudské mäso a pijú ľudskú krv. Navonok pôsobili dôstojne, slušne a zdvorilo, ale v podstate to boli diabli a satani v ľudskej koži. Slepý obdiv, uctievanie a bezvýhradná poslušnosť veriacich voči pastorom sa stali akousi formou tolerancie, ktorá pastorom umožňovala bezohľadne ich vydierať. Videl som, že veriaci nerozumeli pravde a nedokázali rozoznávať ľudí. Boli hlúpi aj poľutovania hodní. Pastori ich tak veľmi klamali a zavádzali a predsa nielen, že nedokázali prezrieť podstatu pastorov, ale správali sa k ním ako k duchovným rodičom. A dokonca očakávali, že ich títo pastori povedú, aby privítali Pána a vstúpili do nebeského kráľovstva. Dnešný náboženský svet sa stal miestom, kde pastori zarábajú peniaze, klesol na úroveň spolku ovládaného diablami. Veriaci v náboženskom svete sa stali nástrojmi pre zisk pastorov. Je nemožné, aby Duch Svätý ešte pôsobil v náboženskom svete. Nemôže zažiť prebudenie. Uvedomil som si, že teraz sa nachádzame v posledných dňoch. Všetky cirkvi sú pusté a pastori nemajú vo svojich kázniach žiadne svetlo. Bez ohľadu na to, do ktorej cirkvi som išiel, cítil som prázdnotu. A prázdnotu som cítil aj doma. Keď som to všetko videl, skutočne som uveril, že Boh sa čoskoro vráti.